Minulý týždeň sa v našom meste niesol aj v znamení hádzanej. Pod záštitom Slovenského hádzanárskeho zväzu sa v STC arene konal medzištátny turnaj žien do 18 rokov. V prvom zápase sa proti slovenským hráčkam postavil holandský tím, ktorý svojím výkonom slovenskú reprezentáciu poriadne potrápil. Prvý polčas sme mali remizu a zlomový moment bol podľa mňa vtedy, keď na začiatku druhého polčasu sme mali dve sedmičky a bol aj taký hod do prázdnej brány. V nasledujúcom stretnutí si už naše hráčky mali možnosť zmerať sily s taktiež náročným protihráčom, a to s maďarským tímom. My sme sa spýtali, ako hodnotia tohto súpera. Je to veľmi ťažké a náročnejšie, jak tento súper. Ja predpokladám, že zajtrajší zápas medzi Maďarskom a Holandskom bude minimálne 5 gólov pre Maďariek. Takže pre nás to bude ešte ťažšie, ale neviem, že zámerne, ale máme v tom nejakú predstavu, že prečo sme si zvolili ťažších súperov teraz. To znamená, že aby sme sa vedeli nejak zorientovať, kde sme, a potom budúci týždeň hráme s Islandom, ktorý by mal byť teoreticky ľahší a priateľnejší súper pre nás. Takže v sobotu veľmi ťažký zápas bude. Aj keď samotný priebeh zápasov bol dramatický, nakoniec radosť víťazstva bola na strane súpera. V najbližších dňoch sa už slovenská reprezentácia pripravuje na stretnutie s Islandom a my im budeme samozrejme držať palce.